Ivan Hudec, Lipovljani. Po ľavej strane kolejnice na vršku, keď prichádzam z Kutiny, pozdravajú me červené strachy mojej dediny, Lipovljani. Od striecha líp vyššie sú iba kostoly a nebo. Keď zmizne jesen, zdá sa mi, že striech je viac. V parku pred kostolom píšia sa staré lipy a gaštany. Chránia spomenky. Či jazda niekdy v noci tadialto, on a Téna prejdú. A biela a čierna páni. Azda sa čierna páni stala ropou. A Téna sa zmenila na dúb. Biela je pána pšenica zlata. Azda? Aj iné osoby z písateľovo dielu sú tu, spolu s nami. Aj mŕtve kapitály pod kolejnicama čakajú. Strechy sú teraz biele. Sneh ticho sada. Na žandarský vrch a frátro potočík pomalšie tečie. Nie viac starej básnikovej krčmy. 3 graničara sú iba spomienky. Rodia sa a umierajú ľudia. Aj nedávno rozlučili sme sa s učiteľom. Slzu vyronili. Ľudia zomerajú. Diela zostávajú. Tie pekné. Aj spomienky. Všetko plnie. Reštá sa je, keď sa prečo z Kutiny vracam domov. Lipovljani, strechy a 2 kostoly. A veľa mojich spomienok tu sa skrylo.